Staráme se o vaše zdraví, jako by bylo naše vlastní. Posloucháte další díl podcastu O krok napřed od RBP Zdravotní pojišťovny. O tom, jak žít život na maximum ve zdraví, pohodě a rovnováze. Vítám vás u dalšího dílu O krok napřed, podcastu RBP Zdravotní pojišťovny. Mé jméno je Tereza Reková a mám velkou radost, že pozvání do dnešního dílu přijala Veronika Macková, provozní ředitelka společnosti Luno. Dobrý den, Veroniko. Dobrý den. Veroniko, vy se zabýváte také marketingovou kampaní a osvětou v prevenci rakoviny. Jaký je přístup Čechů k této prevenci? Myslím si, že sa to zlepšuje každým rokom alebo postupom času. Nicméně mám dojem a z tej našej práce vlastne stále je vidieť, že by Češi mohli pre prevenciu robiť viac a vlastne trošičku viac sa starať o svoje telo, nielen pre prevenciu rakoviny, ale pre prevenciu ďalších vážnych civilizačných ochorení, ktoré vlastne sa potom prepisujú do celého zdravia a do toho, jak kvalitne v podstate Češi žijú. Luno se vlastně nezabývá pouze rakovinou, ale i dalšími tématy. Co to teda je to Luno, když nám to můžete představit? Luno je nezisková organizácia, ktorá v podstate vzdeláva verejnosť o tom, ako sa starať o svoje zdravie, o tom, čo to je prevencia a prečo by sme na ňu nemali zabúdať, prečo by sme ju nemali podceňovať. Učí vlastne ľudí, na aké preventívne prehliadky by mali chodiť, na ktoré majú nárok jednak zo zdravotného poistenia, prípadne ktoré si môžu pridať ešte nad rámec a ako si vlastne správne každý mesiac samovyšetrovať či už svoje prsá, tak varlata a vlastne naozaj ako sa starať o naše zdravie, aby sme tu mohli byť čo najdlhšie a v čo najdlhšom zdraví alebo najväčšom zdraví, aby nám tu bolo prostě jako dobre a nemali jsme žádné komplikácie. Tím se vlastně i dostáváme k tomu projektu, který zaštiťujete a ten se nazývá Prsa koule. Někdo by to mohl nazvat, že to zní tak trochu, ne vulgárně, ale velmi hovorově. Proč jste to takhle nazvali? Je pravda, že ten názov môže na niekoho pôsobiť trošku kontroverzne alebo trošku štiplavo, keď to tak poviem. My sme vlastne na začiatku, pretože Luno už funguje vlastne ako 10. rok, letos budeme slaviť narodeniny. A tá kampaň Prsa koule práve bola tá prvá, ktorú sme vlastne odštartovali vlastne celú tú edukáciu a celú našu činnosť. A vlastne vtedy na začiatku sme hľadali akým spôsobom by sme mohli vlastne ako naozaj efektívne osloviť tú mladú cieľovú skupinu. Naozaj mladých ľudí, ktorí majú pocit, že sa ich rakovina netýka, že vlastne sú na to ešte možno príliš mladí, že je to niečo, čím sa nemajú vôbec zaoberať. A hľadali sme práve ten jazyk, ktorý bude blízky tej mladej cieľovej skupine, mladým ľuďom, aby sme naozaj nepôsobili ako taká neemočná vlastne organizácia Biele plášte. Vieme, že vlastne ako občas to zdravotnícke prostredie na ľudí nepôsobí úplne prívetivo, alebo nie je to veľmi blízke tým ľuďom, takže sme sa snažili nájsť ten jazyk, ktorý bude tým ľuďom na blízku, ktorému budú rozumieť, na ktorý budú vlastne ako zvyknutí a ktorý bude vlastne ako naozaj ako popisovať tie veci tak, ako sú. Takže Prsa koule vlastne vtedy vzniklo tak, že to boli podľa našeho malého individuálneho prieskumu najčastejšie názvy, ktorými vlastne akoby ľudia označujú práve tieto dva orgány, takže sme zvolili túto kombináciu, ktorá vlastne potom vypálila aj hrozne hezky v tom mediálnom priestore, alebo vlastne mala ten super virálny vlastne ako dopad, v ktorý sme dúfali. No a proč zrovna teda prsa a koule? Jsou to nejběžnější orgány u těch mladých lidí, které můžou být postihnuté? A ja by som povedala, že sú spíš ako najprístupnejšie tomu samovyšetreniu. To znamená, že je jasné, že nehovoríme o tom, že je dôležité iba si ošahávať vlastne ako prsa a varlata, ale vlastne ako črevo alebo vlastne ako delohu si človek proste neošahá, nemôže vlastne akoby ľahko spozorovať, že sa tam dejú nejaké zmeny. Kdežto u toho prsníku a u tých varlat je to relatívne ľahko spozorovateľné, či už pohľadom alebo tým pohmatom. Takže vlastne preto sme zvolili vlastne akoby tieto povedzme tieto dva orgány a tieto dva typy rakoviny, ktoré sú vlastne veľmi ľahko odhaliteľné v tom časnom štádiu práve tým samovyšetrením. A keď sa bavíme o tých varlatách, tak najčastejší vek, kedy vlastne ako u tých mužov sa môže tá rakovina vlastne akoby prejaviť, je od tých 15 do 35 rokov. Čiže je to naozaj relatívne mladý človek, ktorý tou rakovinou varlat býva ako často postihnutý.
Takže práve i preto vlastne ako ten fokus na tých mladých ľudí, aby naozaj sme ich vychovávali k tomu, aby sa o seba starali a aby to nepodceňovali. Myslíte, že je teda nějaký pocit, že když je člověk mladý, takže mě se rakovina netýká, to je prostě v úzovkách věc až těch starších lidí, že to je v nás takhle tak jako zakořeněné, že to nemusíme řešit do... Ja si myslím, že to je prirodzené, že vlastne mladý človek ako nemyslí na chorobu, nemyslí na smrť, nemyslí vlastne ako na nejaké ako zdravotné komplikácie. Nevnímam to ako nejaké ako zlé paradigma, ktoré by bolo nejaké vlastne ako nebezpečné. Jo. Je to fakt prirodzené, že vlastne naozaj mladý človek ako ani ako nemá myslieť na to, že by proste ako teraz mal zomrieť alebo mal dostať tú rakovinu. A preto vlastne i spíš ako sa snažíme tou našou vlastne ako osvetovou komunikáciou pristupovať k tomu ako z toho pozitívneho vlastne ako hľadiska, že naozaj ako spíš sa starajme o to svoje telo, aby teda sme predchádzali tým komplikáciám, ale vlastne sa snažíme ako nestrašiť, že vlastne dávajte si pozor, mladí ľudia, na seba, lebo tá rakovina vlastne vás čaká za tým rohom a neznamená to, že teda keď ste mladí, vás sa to nemôže vlastne ako dotknúť. Bohužiaľ tie štatistiky v posledných rokoch idú tým smerom, že naozaj tá rakovina sa čím ďalej tým viac objavuje alebo zachytáva sa aj u tých vlastne ako mladších ľudí. Hlavne u tej rakoviny prsu, u tej rakoviny varlat, tam som to už vlastne ako zmeňovala pred chvíľou. No ale myslím si, že je to určite stále ako v nás, že sa nás to vlastne netýka, že pokiaľ, alebo často vlastne nám sa ozývajú až ľudia, ktorí majú práve v nejakom svojom blízkom okolí niekoho, kto si tou rakovinou alebo nejakým iným ochorením prešiel, alebo oni sami vlastne majú nejakú skúsenosť a až vtedy je to pre nich takový ten spúšťač, že sa začnú trošku viac zaujímať o to téma a vlastne ako čo by som mohol ešte pre tú prevenciu možno viac robiť, alebo čím by som sa vlastne mal zaoberať. A proč si myslíte, že se to tak rozšiřuje? Že té rakoviny je vlastně čím dál víc? To je veľmi ťažká otázka. Ja teda ani nie som lekár alebo nemám zdravotnícky background, takže na to asi ani nemám nejakú fundovanú odpoveď. Nicméně môže to byť spôsobené aj tým možno, a naozaj je to nejaká moja hypotéza, že máme čím ďalej tým viacej tých screeningov a darí sa nám vlastne akoby možno i tie ochorenia odchytávať včas a odchytávať ich viac. Jo, takže ich, pardon, že vám do toho skáču, ale to znamená, že jí není víc, ale jenom o ní víme ve větším procentu. Keď sa bavíme o tej rakovine prsu, tak tam je to určite vlastne ako vďaka tomu mamografickému screeningu, ktorý tu už máme vlastne ako 20 rokov, tak jednak tej úmrtnosti na tú rakovinu prsu je míň, ale vlastne ako máme zachytených viac prípadov. Takže vďaka tomu screeningu vieme o viac rakovinách, môžeme ich čas liečiť a vlastne tá úmrtnosť klesá. To je ten princíp v podstate toho screeningu. Než se dostaneme tady k tomu, jak se vlastně samovyšetřit, tak mě ještě zajímá, vy jste zmínila, že i ta kampaň Prsa koule, zvolili jste tento název proto, aby to znělo tak jakoby lidověji, aby to bylo přístupnější, protože aby si lidé nemysleli, že jste nějaké bílé pláště. Kdo teda jste? Kdo tvoří to jádro té společnosti Luno? Luno založila naša vlastne zakladateľka Katka Šedová, Tehda Vacková, možno posluchači budú viac poznať ešte pod jej starým menom. A ona vlastne sama si prešla skúsenosťou s rakovinou. Vlastne keď bola ešte študentkou medicíny, mala 22 rokov, na sebe začala pozorovať, že niečo sa deje, že niečo vlastne nie je v poriadku, že sa necíti úplne dobre, že vlastne niečo je špatne, ale nevedela to veľmi na začiatku možno identifikovať, čo sa deje. A práve vďaka tomu, že študovala medicínu a bola v tom a videla vlastne, jak sa tá rakovina môže v tom časnom štádiu vlastne prejavovať, tak bola schopná si trošku ich sama na sebe identifikovať, že o čo sa môže jednať a naozaj jej bola diagnostikovaná rakovina vaječníku. A myslím si, že vďaka tomu, že sa potom o tom rozprávala alebo bavila so svojimi vlastne ako vrstevníkmi, kamarátmi a nejakými vlastne spolužiakmi a keď im popisovala tie svoje príznaky a to, čo ona na sebe začala pozorovať, čo často môže byť len ako zvýšená únava alebo bolesti hlavy, ktoré vlastne ako často priradzujeme nejakému prepracovaniu alebo nejakému stresu, často ako v dnešnej dobe. A možno nejaké neidentifikovateľné bolesti, vlastne ako čokoľvek ako netypického, neštandardného, čo trvá nejakú dlhšiu dobu. No a keď to popisovala vlastne svojim vrstevníkom, tak vlastne ako väčšina z nich by tomu neprikladala tú vážnosť. Jo. Naozaj by to ako
mávli nad tým rukou a povedali si, tak asi som nejaká teraz len unavená a vyspím sa, bude to lepšie. No a to ju vlastne ako motivovalo k tomu začať o tom viac hovoriť a vzdelávať najskôr to svoje najbližšie okolie a potom i založiť práve nejaký projekt, čož je teda Luno, aby vlastne vzdelávala nielen tých mladých ľudí, ale vlastne ako celú verejnosť o tom, že treba naozaj počúvať svoje telo a dávať vlastne ako dôraz na tie príznaky, ktoré nám vlastne tie signály, ktoré nám vysiela a všetky príznaky vlastne ako zobrať do úvahy a nič nepodceniť, pretože to môže zachrániť v podstate život. Takže vy ste vlastne spolek mediků, nadšenců. Áno, v tom Luno týme vlastne máme takový hravý mix ľudí, by som to povedala. V tom ako užšom organizačnom týme naozaj máme tam mladých doktorov, máme tam i iných profesionálov od marketingu po sociálne siete, po fundraising, financie, proste taký ten klasický mix tímu, ktorý potrebujete k vedeniu nejakej organizácie. A potom máme vlastne flotilu školiteľov, ktorí chodia vlastne po Česku a lektorujú a vedú vlastne workshopy o prevencii v rôznych firmách, v školách a na nejakých verejných akciách, na festivaloch. A to sú práve študenti medicíny a medici, ktorí v podstate si k tomu ešte svojmu štúdiu takto pribrali tú prácu pre nás a edukujú verejnosť vlastne vo svojom voľnom čase. Takže vy teda edukujete, ale zároveň nevyšetříte toho člověka. Je tam tady tá hranice. Nie sme zdravotnícke pracovisko, sme naozaj vlastne ako osvetová organizácia a našim ako primárnym cieľom je edukovať verejnosť, vlastne usporiadavať rôzne edukačné formáty, to znamená workshopy, webináre, edukačné stánky na rôznych akciách. Vzdelávame hodne na sociálnych sieťach, máme vlastne edukačný blog, edukačný web, taký podcastové epizódy a vlastne ako veškeré kanály, ktorými sa ako snažíme dostať k tým cieľovým skupinám, ktoré sú pre nás dôležité, tak vlastne používame k tomu, aby sme tú osvetu ako rozšírili do čo najväčšiemu počtu ľudí. Zmínila jste, že ta vaše kolegyně, zakladatelka, cítila únavu, třeba jí bolela hlava a tak dále. A že by vlastně lidé měli věnovat více pozornosti těmto různým problémům, které můžou potkat. Zároveň, když mě bolí hlava a jsem unavená, mám teda si rovnou říkat, pane bože, mám rakovinu. A mám jít rovnou na nějaké vyšetření, nebo si mám radši první vyspat a třeba se začít nějak normálně stravovat, dejme tomu, nebo trošku si ulevit ze svého pracovního zápřahu. Kde je ta hranice mezi tím, že je to dobrá prevence a je to jenom jako nějaké plašení a hypochondrie, dejme tomu? To je tiež asi ako veľká téma. A ja by som povedala, že je to hrozne ťažké, pretože je to veľmi individuálne. A každý vlastne, ako i preto my sa snažíme podporovať to, aby človek naozaj sa sám čo najlepšie spoznal a vlastne ako poznal tie príznaky toho svojho tela, aby bol schopný vlastne potom, keď sa niečo stane a niečo je vlastne ako v neporiadku, to veľmi ľahko ako aby to sám spoznal proste na sebe, pretože to je vlastne ako ten najlepší ako signál, že to vaše telo vám dá nejaký signál a vy ho ako dokážete rozpoznať, dokážete ho ako počúvnuť. Samozrejme nehovorím, že keď ma začne boleť hlava, proste tak hneď mám panikáriť a hľadať si na internete vlastne všechny diagnózy, ktoré to môžu. A ešte ten internet. Ktoré to môžu byť a čo vlastne mi je. To je ďalšia vec, ktorú radíme vlastne ľuďom, či už na sociálnych sieťach alebo na tých workshopoch, že hľadať si hneď diagnózy na internete nie vždy vlastne ako je dobré a spíš to nie je dobré. Takže ja by som povedala, že nepanikáriť je určite ten akoby tá prvá rada, ktorá tam určite je dôležitá. A keď vlastne mám pocit, že niečo sa deje alebo niečo začínam pozorovať, že sa mi nezdá, určite je dobre poradiť sa so svojím lekárom, popísať mu vlastne ako ten stav, o čo ide, jak dlho to trvá. Hej. Takým tým ako prvým signálom je, že sa to vlastne nelepší, že tam nie je pozitívny progres, ale spíš možno ten negatívny, že sa to zhoršuje.
a vlastne vyskúšal som rôzne cesty, dal som si proste nejaký prášok od bolesti alebo vlastne som trošku zvolnil v práci a ono sa to vlastne ako nenapravilo, tak to môže byť ten prvý signál k tomu, že sa začnem ako pátrať ďalej, aha, tak to asi nebude nejaká klasické preťaženie z práce alebo vysoký stres alebo únava, ale môže byť za tým niečo viac a mal by som možno sa o tom viacej pobaviť so svojím lekárom, ale to zdôrazňujem určite s lekárom a nehľadať tie rady na internete. Mm-hmm. Protože ještě na internetu člověk, když chce si něco najít, že jakože když hledáme nějaké aspekty nějaké nemoci a rozhodneme se, že tohle na mě sedí, tak si vždycky najdeme to, aby to jako opravdu sedělo tomu našemu, je to tak. Co si myslíme, že máme. Je to že? tak. No. A to ja som teda, to je taká ako malá vsúka, ja keď som práve začala v Luno pracovať, tak tiež som sa ako samozrejme na začiatku prechádzala nejakým ako preškolením alebo tým ako kolečkom všetkých tých našich workshopov, ktoré vlastne ako máme v tej našej ako ponuke, keď to tak nazvem, a ktoré školíme. A samozrejme, že som mala všetky nemoci, ktoré proste sme tam popisovali a človek si hneď začne presne to spozorovať na sebe. No jasne, to je presne, to som ja. To je hrozné. No a potom treba si proste dať od toho samozrejme trošku ako nádych, výdych a pozrieť sa na to s čerstvými očami a naozaj pozorovať proste to svoje telo, jak sa cíti a jak sa vlastne akoby mám. No a říkáte, že jste si myslela, že máte všechny nemoci z toho. Měla jste nakonec něco? Ne, samozrejme, že to bolo spíš taková tá panika z toho, čo všetko teda môže byť a čo všetko vlastne ako na čo by sme mali dávať pozor, ale bolo to naozaj spíš o tom, že som v krátkom čase ako nasala hrozné množstvo informácií, takže ten mozog potom z toho občas trošku panikári, ale našťastie teda musím zaklopať, že zatiaľ bez žiadnej diagnózy potvrdenej. Takže osobní zkušenost s tím nemáte, ale preventivně se teda vyšetřujete, samou vyšetřujete pravidelně? Áno, snažím sa. Nie vždy určite dodržím ten presný interval toho 1 mesiaca, jak doporučujeme na deň. Ono sa to ostatne ani úplne nedá. Ale my máme vlastne i v nejakých ako našich organizačných kultúrnych hodnotách, že by sme mali ísť príkladom, alebo že by sme sa mali snažiť ísť príkladom. To znamená, to, čo hlásame, tak by sme mali aj žiť. Takže naozaj vlastne i to samovyšetrenie a nejaká tá pravidelná péče o seba, o to, že chodím pravidelne na preventívne prehliadky, tak to už je pre mňa vlastne automatika. Ja to ani neberiem ako vlastne nejakú tému alebo vlastne ako niečo, čím by som sa tak ako chcela možno ako chváliť alebo prezentovať, lebo naozaj vlastne je to už ako automatická súčasť môjho života a beriem to vlastne ako úplne prirodzenú vec a myslím si, že by to tak mal mať každý. Jak to samovyšetření probíhá? Nemusíte nám to ukazovat na sobě, ale máte tady model, že jo? Tak klidně ho můžete vzít a ukázat to na něm. Takže samovyšetrenie prsu, začneme teda tým modelom prsu. By sme mali vlastne robiť každý mesiac približne 3 až 5 dní po skončení menštruace. Je to vlastne preto, aby sme si boli istí, že naozaj v tom prsu vlastne ako nahmatáme správne, či tam niečo je alebo nie je, pretože pred tou menštruáciou alebo počas menštruácie bývajú tie prsa trošku tuší a mohli by sme tam nahmatať i niečo, čo vlastne ako tam za 5 dní nenahmatáme, nejaké možno ako mliečnú žľazu trošičku vlastne stvrdnutú a tak mohlo by nás to vystrašiť. Takže preto doporučujeme práve pár dní po tej menštruácii a má vlastne samovyšetrenie 2 fáze. Prvá je pohľadová, to znamená najskôr sa na tie prsa iba vlastne podívam v zrkadle, stupnem si normálne pred zrkadlo a vlastne ako pohľadom sa dívam, či vlastne sa niečo na nich nezmenilo. Môže to byť veľkosť, môže to byť tvar, môže to byť nejaké zmeny na koži, možno trošku pomarančová koža alebo nejaké zvrásnenie, vlastne čokoľvek, čo tam pred tým mesiacom nebolo, čo sa mi zdá, že sa zmenilo. Ďalšia vec je teoretický výtok z bradavky, ktorý taký sa môže objaviť. Nebezpečný je, alebo čo by nás malo vlastne trošku znepokojiť, je tzv. Výtok v barvách semaforu, to znamená červená, zelená, nejaká oranžová. To by mňa hodne znepokojilo teda, upřímne. No. To je určite ďalší akoby signál, ktorý nám ukazuje, že niečo nie je v poriadku. A keď teda máme hotovú tú pohľadovú fázu, to znamená, všetko vyzerá fajn, nič sa nám akoby od minula nezmenilo, tak prechádzame na tú pohmatovú časť a
v podstate 3 prstami na plocho, takto prejdeme vlastne akoby celú časť toho prsníka. To znamená nielen to prso samotné, ale keď sa bavíme o prsu, tak sa bavíme naozaj akoby o tom celom kvadrantu až od kľúčnej kosti. To znamená vlastne od tadeto, cez podpaží až po tú podprsenkovú rýhu vlastne pod tým prsom. To znamená, mali by sme vlastne akoby venovať pozornosť naozaj celej tej ploche, nielen tomu prsníku samotnému. Vezmeme si 3 prsty a vlastne robíme takýmito krúživými pohybmi malé krúžky. Jo? Na mieste odkročím trošku ďalej tými 3 prstami a zase prehmatám, či tam niečo nie je. Idem ďalej a takto sa vlastne akoby snažím prehmatať celé to prso. Môžem si vybrať spôsob nejakej špirály, môžem ísť nejakým hadíkom, to už je vlastne akoby na nás, ale naozaj, aby sme pokryli celú tú plochu toho prsa. V druhom kole urobím to, že vlastne tými prstami idem trošičku hlbšie. Naozaj by som mala cítiť až tie akoby rebrá, tú kľúčnú kosť, naozaj vlastne ako snažiť sa cez ten prsník prehmatať sa naozaj až na tie rebra. Hľadám v podstate čokoľvek, nejaké vlastne nerovnosti, nejaké bulky, môže byť vpáčená bradavka, ktorú bohužiaľ tu teraz nevidíme kvôli tým samolepkám. Ale ktoré tam máme, aby sme neukazovali na hotu, abychom nepohoršovali. Aby sme nepohoršovali, ale v podstate čokoľvek, čo sa nám nezdá, i v tom podpaží, i za tou kľúčnou kosťou, naozaj doporučujeme na to nezabúdať, tak vlastne by nás malo nejakým spôsobom varovať, že sa v tom prsu niečo deje. Pokiaľ nič nenahmatám, tak super. Opakujem zase za mesiac a mám vlastne akoby pokoj, mám tú vedomosť, že vlastne som v poriadku, že sa vlastne akoby nič nedieje. A pokiaľ sa mi niečo nezdá, mám pocit, že niečo vlastne akoby tam je, tak hneď čo najskôr v podstate buď to kontaktovať svojho gynekologa, ktorý vám vypíše žiadanku na ďalšie vyšetrenie, alebo môžete vlastne akoby už rovno sa skontaktovať s nejakým mamografickým centrom alebo vlastne akoby s odborníkom, ktorého nájdete na mammo.cz. Tam je vlastne ako kompletný zoznam všetkých mamografických pracovišť. Ale je dôležité im len povedať, že ste si niečo pri samovyšetrení vlastne našli, aby vám dali nejaký termín v krátkom časovom horizonte. Takže to sú prsa. Potom, keď prejdeme k tým varlatúm. U pánov je to trošku jednoduchšie, pretože páni si nemusia viazať vlastne ako ten dátum samovyšetrenia na menštruačný cyklus. Môžu si vybrať vlastne ako ľubovoľný deň v mesiaci, ktorý si zapamätajú, že by mali to samovyšetrenie vlastne provádiť. Môže to byť dátum výplaty, môže to byť dátum proste sirény každý mesiac, jo, a tých možností je tam spustu. Prípadne ten dátum samovyšetrenia pripomína aj naša aplikácia Preventívka. Nicméně máme tu i vlastně model těch varlat, aby jsme si to mohli i názornější ukázať. A u tých pánov je to vlastně v zásadě podobné. To znamená, chytíme si tie varlata takhle, vlastně jakoby ich zafixujeme zhora a zo spodu a vlastně jakoby rukou opäť krúživé pohyby, takhle postupně prejdeme vlastně jakoby celou tu plochu. Která je teda mnohem menší než tá plocha je mnohem menší, takže i páni to budú mať hotové vlastne relatívne rýchlo, ale naozaj nezabúdať i vlastne na tie spodné časti, na tú zadnú časť a naozaj vlastne akoby tam taky hľadáme nejaké maličké bulky alebo nejaké proste akoby časti, ktoré sa nám zdajú, že by mohli byť neštandardné, alebo že tam minulý mesiac napríklad neboli. Opäť nezabudnúť i vlastne na ten priestor medzi tými varlatami. Jo, to taky vlastne je dôležité. Na zadnej strane tých varlat sú vlastne takové dva symetrické orgány, ktoré môžu pôsobiť ako, že sú tam vlastne trošku navíc. A to sú nadvarlata. Tak na to len pozor, aby to pánov nevystrašilo. Tie tam majú byť, to je v poriadku. Taková ako pomocka, jak to poznať, je, že sú naozaj symetrické na oboch stranách stejne. Jo, to je v poriadku, pokiaľ by tam bolo niečo, čo na druhej strane nie je, alebo čo vlastne je na druhej strane väčšie ako druhé, tak to je vlastne zase špatne. Opäť vlastne i tu máme tie dve fáze, to znamená pohmatová a pohľadová, takže najskôr sa ešte na tie varlatá podívame a taktiež môžeme pozorovať nejaký opuch, nejakú zmenu veľkosti, nejaké vlastne ako zmeny na tej koži, takže vlastne ten princíp je podobný.
A opäť vlastne, keď by sme niečo spozorovali, tak alebo si niečo nahmatali, tak vlastne ako čo najskôr kontaktovať svojho buď to praktika alebo urologa a vlastne ako ďalej potom vás doporučí buď to na ďalšie vyšetrenia alebo rovno na zákrok. Ono väčšinou, keď sa to rýchlo vlastne nájde tá buľka na tom varleti, tak tá šanca na to vyliečenie je veľmi vysoká, pretože sa tá rakovina vlastne veľmi jednoducho dá vlastne odstraniť. Když si nahmatám nějakou tu bulku, ať už na jakékoliv části těla, znamená to teda rovnou, že mám rakovinu a čeká mě hrozný osud? Ne. Nebo to třeba může být i nějaká jenom cysta, která nic neznamená? Je to tak. Neznamená to hneď, že máte rakovinu a že budete musieť postupovať liečbu. Vždycky vlastne akoby tá bulka, alebo to, čo vlastne sa tam nájde a prípadne sa vlastne akoby dáva von, ide na histológiu a vlastne akoby až po tej histológii sa ukáže, či to bolo zhubné alebo nezhubné, alebo to bola nejaká iba cysta v tom najlepšom prípade. Takže neznamená to hneď, že vlastne je to rakovina a je to ten najhorší scenár, ale nechcela by som to tým ako zľahčovať, naozaj netreba podceňovať vlastne ako a každý ten nález si nechať v podstate naozaj vyšetriť na tom špecializovanom pracovisku, aby sme predišli nejakým komplikáciám. Jaké jsou další možnosti prevence? Kromě toho, že se teda samo prohmatám, tak co můžu dělat dalšího? Určite, ako sme už hovorili, tak chodiť na tie preventívne prehliadky. V Česku vlastne sme v porovnaní s Európou na tom celkom dobre s návštevnosťou tých preventívnych, vlastne hlavne screeningových vyšetrení, ktoré majú za úkol odhaliť tú rakovinu práve včas. Ale naopak vlastne iba štvrtina Čechov vlastne navštevuje pravidelne preventívne prehliadky u praktika. To je vlastne niečo, na čo často zabúdame. Väčšinou vlastne ako i možno posluchači to poznajú u seba, že chodíme pravidelne k zubárovi, chodíme proste na gynekológiu ženy a tak to máme nejak už akoby zažité, ale k tomu praktikovi ideme naozaj až keď máme rímu alebo nejakú vlastne ako sezónnu nemoc, ale vlastne na tie preventívne prehliadky až tak moc často vlastne ako nedochádzame v tých doporučených intervaloch. Takže rozhodne doporučujeme 1 za 2 roky u toho praktika nechať si vlastne urobiť také ako komplexné vyšetrenie, vlastne zoberú vám vzorku močí, odvážia vás, natočia vám EKG a tak ďalej. Je to naozaj vlastne niečo, čo je fakt dobré nepodceňovať a môže sa tam vlastne prísť na veľa vlastne akoby vecí včas. A potom, jak som hovorila, už ten zubár, gynekológia 1 za rok rozhodne ženy by nemali podceňovať. A potom už vlastne záleží od rôznych akoby vekových kategórií, tak u tých starších žien od 45-ky je to práve mamografické vyšetrenie, ktoré je hradené vlastne z verejného poistenia a má vlastne za úlohu odhaliť tú prípadnú rakovinu včas. U pánov je to vlastne nový screening na rakovinu prostaty, ktorý máme od 1. ledna tohto roku. Taktiež vlastne po 50. roku veku k urológovi zaberú vám vlastne krv, jednoduché vyšetrenie na markery, ktorými vlastne akoby jednoducho zistíme, či tam je alebo nie je nejaký problém. A ešte máme jeden screening vlastne a to je screening rakoviny plíc, ktorý je taký relatívne nový. Sú ešte trošku vlastne komplikovanejšie tie podmienky, kto má na ňoho nárok a je to naozaj iba u kuřákov, ktorí kouřili vlastne viac ako 20 rokov, viac ako nejaký, myslím, že počet cigariet denne, myslím, že to je 20 a naozaj to až od 55-ky. Takže pokiaľ ste v tejto skupine, tak rozhodne doporučujem zájsť si na ten screening rakoviny plíc. No a ešte vlastne jedna vec mi napadá, ktorá sa často možno podceňuje alebo zabúdame na ňu, tak je vyšetrenie znamienok u dermatológa. Pretože to vlastne často ľudia možno ani nevedia, že na to vlastne majú nárok alebo že by si mohli raz za čas tie znamienka nechať skontrolovať pre prípadnú vlastne akoby rakovinu kože alebo pre prípadný rozvoj toho melanomu. Ale to jsou všechno vyšetření, které už se teda poskytují nějakým věkovým kategoriím 45 plus 50 a tak. Tie znamienka nie, tie môžeme naozaj vlastne ako, alebo doporučujeme určite vlastne všetkým, aby si zašli 1 za rok, prípadne častejšie podľa toho, jak vám to ten dermatolog podľa vás vlastne doporučí. Ja mám znamienok
hodne docela. Takže vlastne ja tam chodím docela často, ale naozaj jednoročne na tie znamienka si zájsť všetci bez ohľadu na vek, bez ohľadu na pohlavie. A keď by sme sa mali baviť vlastne o tom, čo ešte akoby pre seba môžeme robiť v rámci prevencie, tak není to rozhodne len o tom dochádzať na tie preventívne prehliadky, ale naozaj vlastne ako začať každý deň od seba a vlastne ako venovať sa trošičku viac tomu, jak žijeme a nejakým našim vlastne akoby návykom. Môžeme sa baviť o tom, že v Česku máme docela veľký výskyt obezity. Hodne u mladých ľudí sa to v poslednej dobe rozvíja. Spotreba alkoholu, práve vlastne ako množstvo kuřákov. To sú všetko faktory, ktoré vlastne negatívne prispievajú potom k rozvoju vlastne rôznych ochorení v neskoršom veku. Jo. A zrovna i té rakoviny? A zrovna i té rakoviny. Aha. Takže i to, jako jak se stravuju, co dělám, jestli málo spím, tak může přispět k tomu, že se ráno probudím a budu mít bulku v ňadru? Môže to k tomu prispieť, ale samozrejme nie je to úplne takto priamočiare, že by sme vedeli povedať, že vďaka tomu, že málo spíte, tak máte rakovinu. To asi takto priamočiare úplne nie je. Ale obecne vlastne ten zdravý životný štýl nám ako pomáha v tom byť zdravší a vlastne ako predchádzať tým ochoreniam. Takže je to rozhodne niečo, čo len ako doporučujem, aby sa ľudia vlastne zamysleli nad tým, jakým spôsobom sa stravujú presne, jakým spôsobom sa hýbu, koľko sa hýbu, jakým spôsobom vlastne spia, koľko spia a jak spia, jak sa ráno vlastne ako cítia, keď sa zobudia. Či vlastne sa cítia odpočatí a pripravení na ďalší deň, alebo už vstávajú s tým, že vlastne ako nemajú energiu. A vlastne sú to všetko veci, ktoré sú možno pre nás vlastne hodne také ako nemerateľné alebo neuchopiteľné, ale keď sa pozrieme vlastne na dáta alebo tie dáta, ktoré máme dostupné, tak vlastne OECD vydáva každý rok takový dokument, ktorý sa volá zdravotní profil vlastne jednotlivých krajín v Európskej únii a práve ako pred niekoľkými týždňami vyšiel ten aktuálny pre Česko a tam vlastne akoby jednoznačne ako vidíme, že za takmer polovicu tých predčasných úmrtí, ktoré naozaj sú spôsobené nejakými z týchto ako civilizačných ochorení, či už je to rakovina, alebo cukrovka, alebo vlastne rakovina plíc a tak ďalej, tak sú spôsobené vlastne rizikovými faktormi, ktoré sú ovplyvniteľné tým zdravým životným štýlom. To znamená ako nezdravé stravovanie, nesprávna strava, spotreba alkoholu, kouření a tak ďalej. Takže ač vlastne akoby je to veľmi ťažké a je to ako veľké téma zmeniť ten svoj životný štýl, pretože sú to naozaj ako zásadné zmeny a dotýka sa to vlastne našej integrity a našeho bytia, tak to potom vlastne ako môže výrazne prispieť k tomu, že už dnes ja a proste ako 20-ročný mladý človek môžem začať myslieť na to, že svojim správaním vlastne teraz v tejto chvíli predchádzam tomu, aby sa mi po 40-ke, po 50-ke rozvinula cukrovka. Takže je to trošku beh na dlhú trať, by som povedala. A vlastne ako my v Luno sa spíš snažíme ísť na to postupne a začať s tými ako malými vecami, ktoré môžu pomôcť a môžu tých ľudí trošičku vlastne motivovať k tomu, začať sa o seba starať a vôbec sa zaujímať o to téma tej prevencie a zdravia. Či už je toto samovyšetrenie, alebo to, že vlastne naozaj tu máme tie preventívne prehliadky, ktoré sú vlastne trošku ako luxusom, že ich máme vlastne ako hradené z toho verejného poistenia a mali by sme vlastne ako na ne chodiť a je to škoda vlastne, že to prípadne časť tej populácie nevyužíva. Mm-hmm. Ale jsou všechny hrazené? Nejsou některé, které si musíme hradit sami? Protože potom chodit na prevenci se vlastně sice vyplatí jako do budoucna, ale my to musíme zaplatit. A to může být trošku zásah do naší peněženky a to může vlastně i odratit spoustu lidí. Určite, ale myslím si, že ten akoby dobrý základ, ktorý si myslím, že i my v Luno doporučujeme, je vlastne ako hradený z toho verejného poistenia. To znamená tá gynekológia, praktický lekár, zubár, tie znamienka,
ten mamograf po 45-ke, urológ po 50-ke. Naozaj vlastne toto sú všetko vyšetrenia, ktoré sú hradené z toho verejného poistenia. A potom, keby niekto chcel vlastne si priplatiť alebo mal záujem, povedzme, zaujímať sa o to, či teda ako rakovina prsu sa nerozvinie u mňa i dřív pred tou 45-kou, tak si môže vlastne ako žena zaplatiť ultrazvukové vyšetrenie i pred tou 45-kou, ale naozaj, ako ste zmínila, to už je niečo, čo si musí človek uhradiť sám. Ale preto tu máme práve aj to samovyšetrenie, ktoré je zdarma, ktoré si môžeme urobiť v podstate doma v pohodlí, svojom súkromí a je to vlastne akoby fajn spôsob, akým prípadne to odhalíme včas a potom vlastne prípadne toho nálezu je samozrejme to vyšetrenie ultrazvukom alebo mamografom vlastne ako hradené, pretože tam je nejaký nález. Mm-hmm. A už se budeme blížit do finále, ale ještě mě zajímají vlastně dvě věci. Za prvé, vy jste říkala, že to máme dělat jednou měsíčně, to samovyšetření. Proč zrovna v tomhle tom intervalu? Je to jako interval, kdy se teda už něco může objevit, ale nemělo by to být spíš třeba častěji, jako jednou týdně nebo každý den, nebo méně často, možná třeba jenom jednou ročně. Jako jak často ten nález vlastně může, nebo tabulka, nebo něco vytvořit? Jak rychle? Ten interval vlastne jedného mesiaca je tam práve preto, že je to vlastne tá v úvodzovkách ideálna doba, v ktorej my sme schopní vlastne zaznamenať tú zmenu. Jo? Keby sme sa vyšetrovali každý týždeň, tak tabulka zase nerastie zo dňa na deň tak rýchlo, že by sme to za týždeň vlastne spozorovali. Pretože za ten mesiac tam vieme naozaj prípadne akoby spozorovať citeľne tú zmenu. Kdežto akoby jednou za týždeň tam nemusí byť tá zmena tak veľká natolik, aby sme to my ako boli schopní ako rozoznať a spozorovať. A naopak, keby sme vlastne ako si chceli samovyšetrovať jednou ročne, tak tam zase môže byť vlastne ako riziko toho, že nám to už akoby ujde, pretože ten jeden rok je vlastne už ako docela dlhá doba a za tú dobu sa môže ten nádor docela rozvinúť. Takže ten mesiac je vlastne akoby taková fajn sledovacia vlastne ako perióda, kedy sme schopní tú zmenu ako relatívne fajn uvidieť a ucítiť. A vlastně na to konto vy jste zmínila také vaši aplikaci Preventivka. Je to teda aplikace, která nám připomíná, kdy se máme vyšetřovat, nebo i kdy chodit na prohlídky? Jo. My sme vlastne v Luno hľadali spôsob, akým by sme mohli tú správu našu, alebo tú message, ktorú sa snažíme k ľuďom dostať ako čo najviac rozšíriť. A vlastne sme vymysleli tú mobilnú aplikáciu, ktorá ľuďom pripomína preventívne prehliadky a samovyšetrenie, ale nájdu tam aj vlastne ďalšie užitočné informácie o zdraví a funguje to tak, že človek si tam vytvorí vlastne účet, zadá tam nejaké základné údaje o sebe a v podstate tá aplikácia mu vyfiltruje všetky prehliadky, na ktoré má nárok podľa toho, v akého je pohlavia, koľko má rokov a doporučí mu vlastne čo by mal vlastne akoby navštíviť a potom pravidelne to pripomína v tých správnych intervaloch. Takže ja nemusím myslieť na to, kedy som bola naposledy u zubárky, kedy som bola na dentálnej hygiene, že si mám urobiť samovyšetrenie a tak ďalej, lebo povedzme si pravdu, je toho docela dosť a človek to buď v tej hlave alebo v tom diári môže ľahko stratiť alebo zabudnúť. Takže sme vlastne ako hľadali spôsob, ktorým by sme to ľuďom uľahčili a vlastne tá aplikácia to hezky pripomína, vysvetlí vám, čo sa na tej prehliadke bude diať, čo k tomu potrebujete, koľko to bude trvať a môžete si tam vlastne zadať i ďalšie svoje vlastné prehliadky, nie je to len na tie preventívky, ktoré sú hradené, ale pokiaľ chodíte, ja neviem, na alergológiu alebo práve na tú dentálnu hygienu alebo čokoľvek ešte akoby ďalšie by ste si tam chceli mať na jednom mieste a držať si v tom prehľad, tak tá apka je vlastne taký váš ako elektronický diár, ktorý vám to i pripomenie. A pripomína nielen to, že by sme vlastne akoby mali na tú prehliadku zájsť, ale i keď je tá vhodná doba sa na tú prehliadku objednať, aby sme práve ako dodržali ten doporučený interval. Co pro vás znamená prevence? Ako som hovorila, no, pre mňa už je to vlastne tak automatická súčasť môjho života, že vlastne sa ani nezamýšľam nad tým, čo to pre mňa znamená. Ale je to určite ako spôsob, ktorý mi umožňuje vlastne ako starať sa o seba, predchádzať prípadným komplikáciám, ale vlastne mi ako umožňuje
cítiť sa lepšie a žiť vlastne ako lepšie. Už či to je vlastne ako to, že chodím na tie prehliadky, alebo sa samovyšetrujem, alebo sa rozhodnem proste ako namiesto nejakého ležania na gauči celý deň cez víkend proste ako výjsť so psom do lesa, alebo ísť na jogu, alebo proste niečo, čo viem, že má už akoby z tých skúseností, ktoré mám, tak viem, že mne ten pohyb, a myslím si, že všetkým ten pohyb len pomáha. Takže sú to jednak tie malé rozhodnutia, ktoré ať sú možno v ten moment ako náročné, alebo je jednoduchšie a pohodlnejšie ležať na gauči a ako sa v úvodzovkách vykopať k nejakému pohybu alebo k nejakej aktivite, tak vlastne ja na sebe cítim, že mi to ako hodne potom zlepší celý ten deň, že sa cítim lepšie, že vlastne mi to pomáha ani v tom zdraví, keď sa bavíme o tele, ale aj v tom duševnom zdraví a v nejakej ako mentálnej pohode. Takže je to pre mňa nástroj vlastne na to, ako môžem lepšie žiť a vlastne ako sa môžem o seba starať. Tak já vám přeju, aby to bylo takhle i nadále a abyste se cítila jenom lépe a aby se vám dařilo se o sebe starat a aby hlavně všechna z těch vyšetření, které podstupujete preventivně, byly opravdu jenom preventivní a aby se tam nikdy nenašlo nic závadného. Ďakujem. Děkuji moc krát za rozhovor a budu se těšit zase třeba příště. Ďakujem krásne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov a dúfam, že to bolo prínosné a že ste si niečo odnesli. Naším dnešním hostem byla Veronika Macková, provozní ředitelka organizace Luno. A pokud i vy máte teďka chuť zajít si preventivně na nějaké vyšetření, určitě do toho běžte. Klienti RBP zdravotní pojišťovny mají nárok na komplexní onkologické vyšetření bez žádanky lékaře v hodnotě až do 3 000 korun. Zároveň RBP poskytuje také vyšetření pigmentových skvrn. Takže určitě se běžte vyšetřit. Má to smysl a je to důležité. Informace o čerpání těchto benefitů najdete na stránkách www.rbp213.cz. Já doufám, že tato vyšetření pro vás dopadnou dobře, že tam nic nebude nalezeno. Já si to taky hnedka naplánuju a možná si taky stáhnu aplikaci Preventivka. Mějte se krásně a budu se těšit zase příště. Na viděnou a naslyšenou. Načerpejte inspiraci z rozhovorů s profesionály a zajímavými hosty. Buďte o krok napřed s RBP.